Ako tráviš leto, milá košikárka? Už si uplietla takúto krásnu cifrovanú kabelku? Som Katarína alias Rybiška a práve som dala na tento kurz obrovskú horúcu letnú akciu do našej skupiny Pedik a online kurzy s Rybiškou. Ak chceš vedieť, ako na takúto kabelku, tu dole si klikni na odkaz a poď sa pozrieť na to a poď sa prihlásiť do tohoto kurzu. Je to naozaj horúca akcia. Maj sa krásne. Do pletenia.